Vráťme sa v čase a nalejme si vína. Na počiatku bola Valaška a mikrodružina. Povedzme si na rovinu, zbojnícka kariéra je len pre tvrďacov. Predsa len ide o krk. No, my sme sa aj tak rozhodli rozšíriť naše rady a urobiť zbojnícky casting. Verbung. Ďuri nás vyhnal až na Rosutec. Vraj má najlepšiu akustiku. Hej! Hore haj, dolu haj! Hore haj, dolu haj! Ďuri nebol zlý rečník, ale tá jeho slovenčina, no na to, že je z Terchovej... Hore srdcia bedač! Hore srdcia bedač! Kto chce horným chlapcom býti? Býti, Ďuri, býti, mekči. Býti? Kto neprávosť a krivdu v srdci cíti? Kto neprávosť a krivdu v srdci cíti? Cíti, preboha živého, mekči, Ďuri, mekči. Cíti? Cí? Cíti? Cíti? Nech sa k horným chlapcom pridá. Nech sa k horným chlapcom pridá. Nie pridá, pridá, preboha. Veď si chcela, aby som mekčil. Ale nemusíš, ade. Nech sa k horným chlapcom pridá. Ľud zaopatrí. Ľud zaopatrí. A tým pánom príučku vydá. A tým pánom príučku vydá. Bravo. Bravo, Ďuri. Bravo.